Kúknime sa, kto to tu behá? Kto to tu behá? Kto to tu behá? Aha, Ježko. Aha. Aha. Jaký zlatý, kúkneme sa na ňo. No, aha. Jaký Ježko zlatý. Čo cicuška? Aha, Ježko jak kúka, aha, hnusne. Chuligán, aha. Kúknime sa na ňo, počkaj, cicuška. Kúknime sa na ňo, aha. Jaký zlatý je. Jaký zlatý, jak uteká. Ešte je svetlo a už... No čo môj, Mucko. Mucko, ukáž, že trošku nafilmujem. No poď. Poď ke mne, poď. Aha. Cicučka, idď zapozúvať za Ježkom. Idď. Idď zapozúvať za Ježkom. Utekaj. Jaký je zlatý, kde išiel? Kde išiel ten chuligán? Kde sa skoval? Aha, tu je. Tu je zalezený. No dobré, a ty čo, cicučka, čo by si chcela? Čo? Veď si ti dal papať. Kde máš potvorky malé? Kde máš potvorky malé? Kúkajú televízor? Aha, tu sú potvory, tu sú. Mňau, no čo, kúkúk. Poď ukážem. No cicušky. Aj iné veci, počkaj, no. A Ježko tam pekný bol, tady to išol.